Obleť sa musí každý, ide o to, že čo si vyberiete. Príjemne sa cítim v tom, čo mi opticky nevadí, čo mi povedzme opticky vyhovuje. Je pravda, že sa cítim príjemne v sakách. Ten športový elegantný casual, ktorého súčasťou je košela, sako, najčastejšie džíny, tak to mi asi najviac vyhovuje. Mám rád pekné, dobré topánky, dobre strihnuté sako z dobrého materiálu. Priznám sa, že na výber toho materiálu nie som vždy sám, pretože spolupracujeme s firmou Marco Mirelli a vždycky sa snažíme nájsť nejaký prienik toho, čo si myslíme o tom, čo by mohlo byť pre mňa najvhodnejšie.